Vítame vás opäť, milí Devínsko-Novovešťania, v novom kresle. Dnes potešíme všetkých, ktorí milujú dopravné prostriedky a boli nimi už ako deti fascinovaní. A presne taký je aj náš dnešný hosť, Marek Regula. Vítajte. Zdravím. Ďakujem, že ste prišli a že ste teda priniesli aj nejaké názorné ukážky. Budeme sa dnes rozprávať o dopravných prostriedkoch a priznám sa, že v tejto téme nie som úplne doma. Tak dúfam, že sa dnes toho veľa dozviem, ale začneme úplne po poriadku. Je to tak, že vás to fascinovalo už od detstva? Áno. Ja som vlastne ako malý chlapec chodieval k babke a dedovi na Dolné Hony a tam jazdili vlastne staré trolejbusy typu 14R, na ktorých ma fascinovali strašne dvere. A ako malý chlapec som sa s nimi hral, potom ma vodiči odtiaľ vyháňali. Takže to bol taký vlastne začiatok toho môjho dopravného detstva a vlastne začiatok tej dopravnej ako éry. Ono sa vlastne hovorí, že záľuba si nájde vás, nie vy záľubu. A vlastne doprava si ma našla, takže tam to vlastne začalo. A nikdy ste nerozmýšľali, že by ste aj pracovali v tejto oblasti? V podstate dá sa povedať, že to nebola moja priorita. A skôr som rozmýšľal, že by som sa zamestnal akože do dielní. Bol som sa aj pýtať v dopravnom podniku, ale žiaľ, nemám vodický preukaz typu B, tým pádom to je problém. A zároveň oni vtedy potrebovali funkcie ako zámočník, zvárač, klampiar a takéto. Čiže ja som ako vyučený keramik, takže bohužiaľ toto mi nevyšlo. No ale využili ste minimálne tú jemnú motoriku na to, aby ste sa začali svojej záľube venovať doma. Áno. Aj sem k nám ste priniesli model. Čo to je za model? Toto je vlastne vlastný výrobok, je to vlastná značka, je to vlastný dizajn. Volá sa to KBA Sadway. Taký ste tomu dali ten názov? Áno. Je to vlastne, dá sa povedať, fiktívny ukrajinský trolejbus, ktorý v skutočnosti neexistuje. Jak hovorím, je to vlastná výroba aj značka. A urobil som to vlastne z farebných výkresov. Vlastne na PVC plast som si preniesol nejakú šablónu, ktorú som si narysoval a to som preniesol na výkresy, ktoré som potom spracoval do tejto podoby. Koľko to trvá, výroba takéhoto modelu? Viete čo, záleží od voľného času. Keďže ja pracujem tiež, tak toho času je menej, ale zhruba tak, keby som sa tomu mal venovať od rána do večera, tak za 3-4 dní je to hotové. Aha. Ale zhruba to trvalo, to stáva 2 týždne. A sú to práve trolejbusy, ktoré vás fascinujú? Alebo máte tam v diapazóne ďalšie dopravné prostriedky? Alebo čo je taký váš top? No, u mňa to začalo trolejbusmi a ja som sa potom časom presťahoval z Bratislavy na východ, tak tam vlastne začala éra rozširovania tej dopravnej sféry, čiže autobusy, potom vlaky, nakoniec auta a teraz je to taká všeobecná tematika u mňa. Čiže auta, električky, trolejbusy, autobusy, aj vlaky. A čo vás na tom tak fascinuje? Všeobecne akože dizajn, v podstate história, výroba, zvuky a celkovo akože... Keď sa človek na to pozrie, tak ho to proste upúta a je to pre ňo niečo zvláštne, niečo, čo ho baví. A mňa to vlastne upútalo, tieto dopravné prostriedky a tomu sa vlastne venujem celý život od malička. Čiže každý voľný čas tomu venujem. Chodievam fotiť vláčiky, zajtra ideme s kamošom vlastne do Brna na 60. výročie toho Večerníčka, čo tam majú tú výstavu a zároveň z toho budem točiť report. Takže k tomu sa pridružilo vlastne aj fotenie, modelárčina, tvorba videí, tvorba videoobsahu, strih a tak ďalej. Čiže máte nejaký svoj YouTube kanál, si to tak predstavujem, kde máte nejakých sledovateľov, tiež takých nadšencov. No, zjavne áno. A v podstate si vytvárate takú svoju malú mikrokomunitu ľudí, ktorých táto téma zaujíma. Ono takto, ľudia, ktorí sa v tom moc nevyznajú, tak si myslia, že je to len také oblastné, ale táto tematika dopravná a týchto nadšencov je globálne všade. Lebo sú nadšenci v podstate zo všetkých zemí. Hej, tým, že ja som som teda ako externý partner nášho občianskeho združenia Veteráni
EÚ, ktoré sa vlastne zaoberá rôznymi akciami s dopravnými prostriedkami. Robili sme Lučenec, Kalonda, kývadlovú dopravu s historickým vlakom, doprevádzanú historickou karosou, ktorú nám Lučenec zapožičal. A vlastne tým pádom tých dopravákov je viac. Je to celosvetové. Došli Češi, došli Maďari, dokonca aj v Amerike sú takí ľudia. Proste je to celosvetový fenomén. A človek, ktorý sa v tom nepohybuje, tak si myslí, že ste ako taká malá skupinka. Lenže táto dopravná tematika, alebo títo nadšenci sú všade na svete. Takže... Ale tak viete o sebe, asi sa tak nejak ako kontaktujete, alebo určite, chodíte aj do zahraničia na takéto akcie? Teda spomínali ste Čechy, ale to úplne ako zahraničie stále neberiem. Viete čo? Áno. V podstate podarilo sa nám s kamarátmi ísť v roku, tuším, 2019 do Bosny a Hercegoviny, do Sarajeva. A to bol taký dosť výlet, že zo dňa na deň, lebo my cestujeme vlastne na výlety a osobne ja na dovolenky hlavne za dopravou. Takže sme sa rozhodli, že čo tam jazdí, tak sme sa zobrali, kúpili sme letenky a už sme išli vlastne do Sarajeva, kde jazdia staré električky, tam to bolo docela hardcore, je to tam dosť podobné ako na Ukrajine, čo sa týka tých vozidel toho stavu, že tam proste prídete a máte pocit, že sa tá električka rozsype, lebo dvere sa vám nedovrú, je to potegované, je to staré. A to ma práve na tom baví. Tá história a ten zub času na tom vozidle, ktorý to má. A vedomie, že to ešte stále jazdí? Áno. Po tých A rokoch? to bolo práve to, čo ma na tom strašne bavilo. Takže sme sa tam vybrali, no a tam jazdili fakt ako staré trolejbusy, staré K2, električky. Dokonca sme tam odchytili našu K2 bratislavskú, ktorú kedysi do Sarajeva, neviem, či predali alebo darovali, to by som klamal. Ale v dávnej minulosti proste ju posunuli do Sarajeva, ona tam ešte jazdila v tej dobe. Takže my sme ju dokonca chytili. Previezol som sa v nej, no a to bola tiež taká nostalgia, že vlastne idem v našej ex-bratislavskej električke, ktorá kedysi u nás jazdila v Bosne a Hercegovine. Takže. Ale keď už hovoríme o týchto starých dopravných prostriedkoch, vy ste hovorili, že ste, myslím, v Lučenci robili nejakú akciu, že tam išla teda aj nejaká stará karosa, aj starý vláčik a tak. Ano. A čo sa týchto napríklad električiek alebo autobusov týka, to, že ľudia si kupujú a potom ďalej repasujú, starajú sa o veterány ako autá, tak to si povedzme, že je niekde akože bežné, že to tak bežne evidujeme. A sú ľudia, ktorí toto robia presne s takýmito veľkými dopravnými prostriedkami, ako sú električky, autobusy, prípadne trolejbusy, alebo to skôr mesto, alebo nejaká mestská časť, alebo neviem, nejaká organizácia štátna napríklad niekde to uchováva ako okrem múzea, že to aj jazdí? Takto. Ono väčšinou tieto dopravné prostriedky si robia rôzne združenia, ako OZK, napríklad aj veterány EÚ, alebo napríklad združenie železničiarov, Treš, Zvolenie a podobne. A oni si vlastne tieto vozidlá ako keby, neviem teraz, či odkúpia. Alebo sa ich prosto ujmú. Áno, a v podstate sa o nich starajú, prevádzkujú ich, prípadne robia s nimi nejaké akcie. Čiže po väčšine to robia takí tí ľudia, čo majú občianske združenia a nejaké kluby a takýto. Čiže veteranisti a podobne. Vy ste hovorili o tom výlete v Sarajeve. A máte ešte takéto nejaké silné zážitky, ktoré sa vám tak vrili do pamäti, že vás to naozaj tak akože vo vás zanechalo stopy? V podstate Sarajevo bolo také že to bola fakt akože, tam sme boli na 8 dní a to bola dovolenka, ako, jak ja hovorím, za všetky prachy. Čiže viem si to predstaviť tak, že prišli ste na dovolenku a 8 dní ste sa primárne vozili v električkách starých? V podstate áno. Fakt? Áno. V podstate áno, lebo tam sme pobehali celú sieť. Vyskúšali sme trolejbusy, električky, autobusy. Dokonca sme sa potom previezli nejakou asi ich lokálnou alebo nejakou značkou Ikarbus. A z toho sme sa previezli vlastne za Sarajevo do nejakej dedinky. Takže to bolo tiež akože sranda, že sme sa ocitli, nevieme teraz kde, tak sme sa potom otočili a išli naspäť. Ale ako bol to zážitok pre mňa.
No primárne ja ako dopravný nadšenec, tak si tie vozidla dokumentujem. Ja mám vlastne súkromný archív na externých harddiskoch a každé vozidlo má vlastnú zložku s fotkami a videami. A ja to mám evidované podľa miest, štátov a krajín. Čiže v Sarajeve, keď som bol, tak každý voz som si nafotil, natočil a doma som si ho pekne zaarchivoval. Čiže keď potrebujem nejaký materiál, príklad do reportu, nejaký úsek alebo niečo, tak viem, kde ho mám hľadať, lebo mám zaarchivovaný. A takisto aj zážitky, takisto aj výlety, z ktorých vlastne točím reporty. Toto máte urobené z bežných fotiek, ktoré máme v mobile. To by bolo úžasné, takýto archív. No. Aj podľa dátumov, no väčšinou na to... Podľa dátumov ani nie. Alebo teda podľa miest, alebo podľa tých udalostí. Lebo ja to mám rozdelené ako Slovensko, Česko, Maďarsko a v Slovensku mám zase všetky mesta. A v meste mám vlastne MHD SAD. Tam si to viete dohľadať potom už konkrétne vozidlo, ktoré podľa evidenčného čísla hľadáte. A hovorili ste, že vás teda fascinovalo to Sarajevo práve preto, že tam boli staré tie dopravné prostriedky. Staré a hlavne v dezolatnom stave. To bol taký akože pre mňa najväčší fenomén. Máte toto aj pri nových dopravných prostriedkoch? Vymyslím si, že idete do Nemecka pozrieť sa na najnovší model nejakej električky, autobusu alebo... Priznám sa, v tomto ja som dosť konzervatívny a zastaralý. Ja nové veci moc, úprimne poviem... To vás až tak nefascinuje? Nie. Ja som skôr v týchto starých veciach záľuby. Akože mám rád staré veci, ako rád sa vraciam do minulosti. Ja neviem, mám rád staré štýly nábytkov, alebo príklad móda, ktorá sa nosila, a takisto aj vozidla. Takže ja sa rád vraciam do histórie a tým pádom viac obľúbujem tieto staré vozidla, lebo som na nich vyrastal. Je to k môjmu srdcu bližšie ako tieto moderné vozidla. Tie sú síce pekné, je to super, je to moderné, ale mne osobne to nič nehovorí. A či vás napríklad nefascinuje práve ten pokrok? V podstate áno, len neviem, ja už keby som išiel do Nemecka, tak skôr by som si pozrel to Nemecko ako krajinu. Mesta, ako krajinu a tak. Jasné. Že tam... Ako odfotil by som nejaké vozidla, že pre pikantnosť chuti, ale inak skôr by som sa tam zameral na tú krajinu. No a keď už napríklad použijem zase to Sarajevo, tam prídete a sadnete si do nejakej takejto starej električky napríklad, čo tam pozorujete? V podstate si vychutnávam tú atmosféru v tom vozidle. Tak ale tu robia aj ľudia napríklad. Áno. Často. Ale že či napríklad si nesadnete práve za vodiča a nepozeráte sa tam cez plece na všetky tie gombičky? Viete čo, väčšinou sedím vzadu alebo priamo v strede interiéru a nasávam tú okolitú atmosféru, ten interiér. Najviac sa cítim príjemne napríklad staré 14-terky, ktoré u nás jazdili v 90. rokoch, ktoré si pamätám matne. Ešte starú 218 linku na Dolné Hony, čo jazdila. Tak tie boli krémové. Drevené obloženie, krémový interiér a tam sa cítim práve že najlepšie. Keď je to staré, je to historické, dýcha to takou starobou a vtedy sa cítim fakt pohodlne a príjemne. Čiže vnímam aj ten interiér, tie farby okolo seba, aj celkovo tú atmosféru toho vozidla, zvuky toho vozidla a tak ďalej. Čiže celkový ten dojem z toho vozidla, z pôžitku tej jazdy. Aj si o tom kupujete alebo čítate literatúru? Áno. Už teraz nie, lebo časopisy... Všetko máte? Dá sa povedať, ale časopisy, ktoré som odoberal, už nevychádzajú. Vychádzajú už len ako články na ich webových stránkach, takže časopisy žiaľ už si nekupujem. Ale kedysi som odoberal, no a takisto mám asi hromadu modelov doma, čiže zároveň som investoval aj dosť do modelov, akože modelárstva. Ale aj ako hotových modelov kových, ktorých si kúpite a položíte si na poličku. Takže. Čiže dá sa povedať, že máte jednu izbu, ktorá je vyhradená vášmu hobby. Áno. A sú tam knihy a modely. Áno. A všetko, čo sa tohto týka. A je to No, pre vás modely také... sú všade okolo, lebo ja tam mám také dlhé police a na tých sú poukladané modely. A mám ešte aj prístenia z takto vysoké štosy, takýchto vitrín, v ktorých sú autá, prípadne autobusy, trolejbusy a mám tu pekne naštosované ako takú stenu. Čiže Čiže nie sú to len také veľké dopravné prostriedky ako vlaky, trolejbusy, električky, aj autá tam patria. A čo lietadlá?
No, To už je zase iný dopravný prostriedok. Áno. Čo sa týka lietadiel, nikdy som sa nešpecializoval na lietadla, čiže technickú stránku vôbec, akože história, výroba, značky, to vôbec. Lietadla ma začali fascinovať minulého roku. My máme letisko za domom, keďže ja bývam vo Vrakuni, a tam máme pristávaciu plochu. A ja som minulý rok išiel vlastne vyskúšať, hovorím si, kúpil som si nový foťak s teleobjektívom, lietadla sú super. Tak som si tam sadol, hneď nad pristávaciu rampu, vlastne za mnou bola pristávacia plocha a to lietadlo, jak letelo nado mnou pekne, taký obrovský kolos, keď letí nad vami a za vami to pristane. Akože je to brutálny adrenalín a strašne ma to bavilo. A hlavne, keď človek odfotí, doma si to pozrie, že normálne lietadlo, aké by ste odfotili vo vzduchu, že nad vami letí. Akože to bolo fakt úžas, takže čo sa týka lietadiel, tak tam skôr po tej fotografickej stránke. Že toto vás fascinuje. No, tak sme hovorili, že teda knihy, modely, všetko, ale ja musím povedať, že vy aj nádherne kreslíte. Áno, to je ďalší. A toto sú vaše kresby rôznych modelov. Toto je vlak. Toto je To vlastne... je ako keď sa ma opýtate, že aké je to auto, ja poviem červené. Tak toto viem, že je vlak. Je to vlastne 131 dvojička, ktoré jazdia ešte Žilina, Spišská Nová Ves. Aha, čiže jazdia, ale tiež sú to také staršie vlaky. Už budú končiť tento rok, takže... Aha, tuto máme... Toto je vlastne bratislavský trolejbus, ktorý jazdil v 80. a 90. rokoch. Je to Sanos S200 TR. A toto je konkrétne náš bratislavský číslo 6505. Ten vlastne dopravný podnik, tuším 2 alebo 3 roky dozadu zgenerálkoval, čiže máme aj ako historické vozidlo. Aha. Tuto máme nejaké autičko. Toto je vlastne americký... Toto je vlastne americký Dodge Charger. Ak sa nemýlim, tak je to 71 ročník alebo 70. No a vlastne takéto Ameriky ma najviac fascinujú, čiže tieto maslkári, to je tiež taká moja najväčšia záľuba. No a toto je vlastne Gorilla 350, konkrétne Hugo. 350 004 Control 8. Ten už vlastne dneska jazdí v inom korporáte, čiže v iných farbách. Aha. No a vlastne toto som... V podstate toto bola prvá kresba vlaku, ktorú som namaloval asi 3 roky dozadu. Trochu mi to pripomína zubačku na hrebienok v tomto pohľade, ale hovorím, to je ako keď poviem, že je červené auto. No, krásne. Ale ešte ste hovorili aj o tom, že už neodoberáte tie časopisy, pretože... Skončili. Nerozmýšľali ste, že by ste sa aj vy zapojili do písania nejakých článkov? Alebo napríklad robíte to, okrem teda toho, že máte YouTubeový kanál a dajme tomu vzdelávate alebo približujete ľuďom svoje hobby takýmto spôsobom? Tak neoslovili vás niekedy na nejakú takúto konkrétnu činnosť, keď už ste v tom taký zbehli? Konkrétne nie. A úprimne poviem, že možno by som asi na to moc času nemal sa tomu venovať pravidelne. Skôr tak nárazovo, alebo že niečo zažijete a napíšete o tom. Takže tam by som popri práci asi mal menej času na to. A máte nejaký sen dopravného prostriedku, ktorý by ste ešte chceli vidieť a nevideli ste ho, alebo, ja neviem, ho túžite vlastniť, alebo práve si urobiť z neho nejaký model? Existuje vôbec v tomto vašom hobby ešte niečo také, ako mať sen? Úprimne poviem, nie. Nie, všetko už máte. Áno, všetko, čo som chcel, som videl a zažil. Minulý rok som bol v Brne na Food Festivale, tam som sa previezol v karose C744, vyskúšal som si tam rôzne staré trolejbusy, staré autobusy, ktorými som sa previezol. Takže v podstate ja toho zažívam strašne veľa, keďže tých dopravných nadšencov mám okolo seba a vďaka ním sa viem dostať na rôzne akcie, rôzne podujatia, ktorými oni posunú informácie. No a tým pádom nemám žiadne akože priority v živote ani nejaké ciele. V podstate si užívam život a venujem sa tomu, čo ma baví. No a všetko, čo som chcel, tak som v podstate zažil, vyskúšal, odviezol sa. A chýba vám ešte niečo vo vašej zbierke, alebo už ani nie?
No, ono by v zbierke chýbalo strašne veľa. Len problém je, že to nemám už kde dávať, takže žiaľ. Takže jedine väčší byt. Áno. Aby bola ďalšia izba. No, to by bolo ideálne. No tak v podstate vám to môžem zaželať ku koncu nášho rozhovoru, aby sa vám aspoň možno takýto sen splnil. No, Keď už ste sa viezli naozaj vo všetkom, po čom ste túžili, tak nech ešte nejaké modely pribudnú a majú kam. Ďakujem veľmi pekne, Díky že moc. ste prišli. Bolo to veľmi zaujímavé. A pre mňa teda zaujímavé aj v tom, že je úžasné, aké majú ľudia všelijaké hobby. Ale je pre mňa fascinujúce pozorovať, že aj keď je to možno zdanlivo téma, ktorá by napríklad ženy až tak nezaujímala, keď sa stretne s človekom, ktorý je do toho naozaj zažraný a ho to zaujíma, tak vás tou témou vie tak chytiť, že ma to zrazu bavilo, tieto dopravné prostriedky. A hlavne teda to, že ako ste hovorili, že chodíte na dovolenky voziť sa Áno. v dopravných prostriedkoch. To je úžasné. Tak je to pre mňa záľuba, takže venujem sa tomu naplno. A zároveň hovorím, ešte chodím aj fotiť, takže... Tak vám budeme držať palce a ešte raz veľmi pekne ďakujem, že ste si našli čas, prišli do Devínsko-Novoveskej televízie, trochu nám ozrejmili toto vaše hobby a my sa na vás, milí diváci, budeme tešiť opäť na budúce v ďalšom kresle so zaujímavými témami aj hostiami. Dovidenia.